Milí priatelia, vitajte pri sledovaní relácie v slovenskom jazyku. Matica Slovenska na Zakarpatsku behom roka organizuje niekoľko tradičných podujatí. Patrí medzi nich aj súťaž slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik, na ktorom sa zúčastňujú talentované deti a mládež z celej zakarpatskej oblasti. Tento konkurs umožňuje účastníkom predviesť svoje schopnosti, porovnať ich s inými a nájsť si nových priateľov. Záznam z tohto ročnej súťaže vám ponúkame v našej dnešnej relácii. Mesiac maj pre mladých spevákov, ktorí radi spievajú slovenské piesne, je vždy veľmi očakávaný. Práve v jeden z dní z tohto romantického jarného mesiaca sa talentovaní zakarpatskí slavíci schádzajú do obce Seredné, aby ukázali, kto z nich má najkrajší hlások. Teda prichádzajú na súťažnú prehliadku slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik. Na 16. ročník oblastnej súťaže účastníci prišli pekne vyobliekaní v ľudových krojoch v sprievode učiteľov a hudobníkov. Medzi hlavné ciele súťaže tradične patrí vyhľadávanie a podpora mladých talentov a zachovanie slovenských ľudových tradícií. Mám ja kosu, kosičku, mám ja kosu, stru. Mám ja kosu, kosičku, mám ja kosu, stru. Ona mi pokosí, keď musí ďadelinku rosnú. Súťaž v interpretácii slovenskej ľudovej piesne Zlatý Slávik každoročne organizujú Detská umelecká škola v Serednom a Matica Slovenska na Zakarpatsku. Nielen tí, čo sa vyučujú v hudobných školách a v rôznych školách, kde sa teda pestuje slovenský folklór, ale aj v tých lokalitách, kde prakticky sami nacvičujú piesne, slovenské ľudové piesne a dokážu konkurovať aj s tými, ktorí sú ako takmer profesionáli. Preto môžem povedať, že tento 16. ročník je naozaj taký, kde spievali Zlaté Sláviky. Tento názov Zlatý Slávik tohto ročníka naozaj hovorí o tom, že zišli sa sem samé Zlaté Sláviky. V tomto roku účastníkov na súťaži bolo naozaj neúrekom, a to okolo 60. Teda vybojovať titul Zlatého Slávika nebolo ľahké. Súťažiaci boli rozdelení do troch vekových kategórií a ich odborná príprava a dobré vystúpenie samozrejme potešilo divakov, ale dodalo práce aj porote. Vidno tú snahu učiteľov, že sa snažia pripraviť tie deti čo najlepšie. Je to nádherne počúvať tieto krásne spevy slovenské z úst zakarpatských detí. Je to až chytľavé, niektoré piesne ani doma u nás nepočuť. Deti v hľadisku držali svojim priateľom prsty a odmenili ich burlivým potleskom. Treba tiež poznamenať skvelú prácu učiteľov hudobných škôl, ktorí sprevádzali svojich žiakov a vysokú úroveň spevu účastníkov. Spravde 16. oblastný konkurs slovenskej písne Zlaté Slávy, ktoré my sione provodili v Serednom, je odným z takých konkursov, za ktorým nám nehaňba skazati, že same учасники цього конкурсу, котрі творять цей конкурс, є представниками найбільш сильної молоді, котра працює в жанрі словацького фольклору серед шкіл естетичного виховання області, серед загальноосвітніх шкіл. Дуже приємно, що все більшає і більшає число учасників, котрі саме тут на сцені показують свої найкращі зразки виконання словацьких народних пісень. Росте рівень викладацької роботи, концертмейстерської роботи. Власне, те, чого ми добивалися на протязі останніх 16 років.
Кожний конкурс проходить певний етап становлення. І думаю, що от зараз, коли ми 16-річчя конкурсу в сьогоднішнім дні відзначаємо, ми можемо сказати, що саме ці дітки за допомогою своїх сильних виконавських номерів змогли показати все те краще, що їх вчили. І дійсно, журі вже складно, чим далі, тим складніше працювати, вибирати найкращих дітей. Практично вся область сьогодні представлена тут, у нашому середньому, і я гордий з того, що саме у нас це мероприємство щороку відбувається, незважаючи на ніякі фінансові труднощі, незважаючи на ніякі складнощі у політичному і в суспільному житті. На завер акції всі сутяжачі достали дипломи а вечні ціни від організаторів сутяже. Rozprávky tvoria pre deti a dospelých neoceniteľný zdroj poznania spôsobu života a vnímania sveta našich predkov. Slováci žijúci na Ukrajine pod hlavičkou Matice Slovenskej na Zakarpatsku tradične v jari organizujú súťaž v prednese poézie a prózy Čaro rozprávky. Záznam z tohto ročnej súťaže vám ponúkame v našej dnešnej relácii. Okuzľujúce slovenské poviedky, rozprávky a básne už po 17. krát znieli v ukrajinskom Užhorode na recitačnej súťaži Čaro rozprávky. Akcia, na ktorú sa každoročne v mesiaci apríl schádzajú Slováci z celej zakarpátskej Ukrajiny, aj tento rok mala vysokú úroveň aj veľký úspech. Jej hlavným organizátorom je Matica Slovenska na Zakarpátsku. Už 17. krát sa stretli tu deti a žiaci z rôznych škôl celej Zakarpátskej oblasti, kde sa pestuje slovenčina. Naozaj som veľmi prekvapený a som mile prekvapený, že žiaci a deti tu dokázali vytvoriť ozajstné čaro rozprávky. Že zneli nielen taký pestrý výbor rozprávok a básni, ale že naozaj tá kvalita prednesu bola veľmi, veľmi na vysokej úrovne. A toto hodnotila aj porota. Myslím si, že nebudú mať ľahkú prácu, aby vyhodnotili tých najlepších. Myslím si, že táto súťažná prehliadka čaro rozprávky je takým dobrým impulsom, takým dobrým prínosom pre to, aby tá slovenčina sa pestovala v rôznych slovenských lokalitách a v rôznych školách, kde sa tá slovenčina vyučuje, aby ten úroveň tejto slovenčiny rástol z roka na rok. A myslím si, že dnes to bolo naozaj pre nás všetkých také milé, že nám deti vytvorili ozajstné čaro rozprávky. Bol raz jeden gazda, čo mal okoliecko viac. Rozhodol sa, že pôjde na jarmok. Chytil bielého kohúta, zapal ho pod pazuchu a šiel. Dúmal, predaj kohúta a nakúpim tarochu. Ešte ani nedošiel na jarmok a už mu zastavili kúpci. Hej, gazda, čo si to predávate? A čo žili som? Predsa kohúta. Zavolal gazda a videl ho bielého prasaca z pod pazuchy. Kúpci kúpili jarmok. Toto je kohút, veď to je zajac. Vári si za mňa robíte blázna, premyšľa gazda. Ale nech si idú kade ľahšie, viem čo predávam a šiel. Po chvíli k nemu prebehli ďalší kúpci. Čože to máte na predaj a čože by som predsa kohúta. Prišiel z dvora Ivan a na nový divan. Vede divan na to, bola tu však jedna chyba. Na nohách mal bláto. Díval sa oknom sliepka, skrýpla. Či som sliepa? Z Ivana nám rastie repa. A z tej repky repa. A tu ošej skrýkol Ivan. Prirastol som na ten divan. Nemôžem sa pohnúť ani nohu ohnúť. Ráta, čo narobí taká troška bláta? Na ten nare prišiel detko. Nemu bolo jasne všetko. Začal repu ťahať, šiel sa mu namáhať. Viacej nemohol, repu nepohol. Hneď za detkom prišla babka. Vidí pas detka kvapka. Pomohla mu ťahať, šli sa mu namáhať. Viacej nemohli, repu nepohli. Ako lizinka stretla veľkonočného zajíčka. Okolo domčeka bolo plno vrávy a kžavotanie. Makaretka prašila na dvore periny, psyky Ema a Lea čistili svoju budu, kocur Bruno vymetal piecku. Len mačička Lizinka nevedela, kam sa skôr otočiť.
Ňufočukom stále usilovne nasávalo o mamu vôňu, ktorý predtým necítil. Ocka si išla vyučiť nad krásou púčacích stromov a kvietov. Margaretka, čo sa tu vonku deje? O, koľka nádhera! Bola jedna Dora z bohatého dvora. A tá Dora nemala na svete väčšieho potešenia na dobré jedlo. Len čo ráno otvorila oči, predstavila si plnú misku lahodok. Dnes si upečiem kačičku, tešila sa. Zajtra si dám šuntičku a pozajtra kus. A už sa jej zbiehali slinky na celý týždeň dopredu. Ledva ich stačila preglgať. Takúto chutnú a krásnu rozprávku rozprávala prítomným na súťaži Čaro rozprávky reprezentantka z mestečka Perečín Julia Višňaková, ktorá aj vyhrala prvú cenu v tretej kategórii. Ako nám neskôr prezradila, je študentkou gymnázia a herecké schopnosti zdedila po otcovi, s ktorým veľakrát vystupovala na scéne. Napriek tomu, že nemá slovenské korene, slovenčinu má ráda. Slovenčinu učíme v škole a veľmi sa to mi páči a už som veľakrát bola na Slovensku. Veľmi sa mi tam zapáčilo a chcem vyučovať slovenský jazyk aj ďalej. Básničku mi vybrala moja pani učiteľka a neveľmi dlho som ju učila, pretože veľmi sa mi zapáčila, je zaujímavá a nie je pre mňa to ťažké. Bolo, nebolo, palec nerastol, vždy ako teraz, osve od ostatných prstov. Povráva sa, že za dávnych čas všetky prsty, hoci sa lišili veľkosťou a stali v jednom rade. Najmenší z nich sa volal maliček, ďalší prsteník, prostredník, ktorý bol najdlhší. Pokladali ho za najstaršieho. Ďalší sa volal ukazovák, lebo mal za úlohu na všetko ukazovať. A posledný z piatich, tučnučký kraťuch, sa volal palec. Mali mocného a prísneho pána, ktorý pridelil každému robotu. Maliček vyšprchával z kútov domu špinu. Prsteník nosil zlaté prsne s briliantmi. Prostredník dbal na poriadok v dome. Ukazovák ukazoval cestu. A palec zabiel hmyz, ktorý lozil po dome. Možno sa vám, moji milí, táto veta nepáči. Kto je Boňko, ten sa bojí. Nezahyním v žiadnom boji, lebo z boja zúčeká. Smeli boli abači, no ja ani zďaleka. Predčero ma poslali na preteky v Behu. Tuším takých 1000 metrov. Už som bola pripravená, napnutá a v strehu, keď nad hlavou zadunela hrozitenská rána z dela. Ach, to bolo hrozivé. Ráta, ľudia, tu sa strieľa. Moje chabé, slabé telo najprv strachom osivelo. A potom sa to začalo. Srdce vybuchať prestalo, no v zapätí sa rozbehlo. Takým tempom divím, že sa tomu ešte stále divím. Vybehla som ako strela, ktorá z hlavne vyletela. Strach a hroza, plné gáte. Kašlím ja na také tráte, nie je život milý. Pre víťazku v prvej kategórii Pavlinku Štulrajterovú, ktorá je žiačkou slovenskej školy v Užhorode, slovenčina je rodný jazyk. Pochádza totiž zo zmiešanej ukrajinsko-slovenskej rodiny. Otec je rodák z Brezna, preto aj slovenčina je v dome Štulrajterových bežná. Nehliadiac na to, že Paulinka má iba 9 rokov, je veľmi samostatná. Aj prípravu na súťaž úspešne zvládla sama. Nikto ma nepripravoval. Ja ako vždycky si sadnem za stôl, no a jednoducho to učím. No iba proverila mamička. Pravda, ako ďalej pokračovala Paulinka, rozprávku jej vybrala triedna učiteľka pani Janka. Boli raz dve deti, ktoré nemali ani otca, ani matku. Bývali v malom domčeku. Veru, že im tam nebolo veľmi dobre, lebo nemali z čoho žiť. Zobral sa raz chlapček do hory, niečo nazbierať. Ako
tak ide cestou, vidí v barine starú babku s vozíkom. Nijak ho nemohla vyťahnuť z bariny. Janko, nelenivý, skočil a pomohol mu. Babka sa pekne poďakovala a vraví: vezmi si tento hrnček a choď domov, nebudete viac hladovať. Len mu povedz: var hrnček, var. A keď budeš mať už dosť, tak mu povedz: ďakujem hrnčiček, už dosť. Janko sa s radosťou poďakoval a bežal domov k sestričke, ktorá na ňu netrpezlivo čakala. Povedal mu: poď Anička, ideme si navariť obed. Postavil hrnček na stôl a rýchlo: var hrnček, var, var, var. Najväčším rozprávkárom na súťaži Čaro rozprávky bol detský spisovateľ a zároveň aj moderátor podujatia Jan Pochanič, ktorý už druhý rok pôsobí na slovenskej škole v Užhorode. Jeho sme sa opýtali, čím ho oslovil 17. ročník tejto akcie. Každý ročník je taký osobitý a tento bol osobitý aj tým, že opäť z nových dedín, kde sú Slováci, ktorí majú slovenské korene, opäť boli zúčastnení tejto súťaži, čiže to nás teší samozrejme, že takéto čaro, dajme tomu aj tej rozprávky, že ide aj do takých dedín, v ktorých doteraz nebolo. Čiže to je prvý taký dôvod. Druhý dôvod je to, že tá úroveň sa zlepšila prejavu. Takisto ten výber nie je už iba taký okres a tí autori, ktorí sú známi, ale už autori siahli po takých, ktorí sú novší, zaujímavejší. Takže to sú také tri hlavné dôvody. Ja si myslím, že aj pri troch treba ostať, lebo trojka to je také rozprávkové číslo. Mňa oslovili dve rozprávky. Prvá bola o hlupom Janovi, to som sa tak trošku najedoval, a druhá bola o dobrom Janovi. Takže aj jedna, aj druhá mala niečo do seba. No a koniec koncom porozmýšľal som, že kedy som aj ja nejaký hlupý a nejaký taký múdry. Celkovo na súťaž prednese slovenské rozprávky sa prihlasilo 43 účastníkov, ktorí súťažili v troch vekových kategóriách. Akcia sa ukončila slavnostným odovzdávaním cien a pamätných listov. Do roku 1854 spoločenstvo veriacich v obci Turie Remety patrilo do veľkoberezňanskej farnosti. V tom istom roku na základe rozhodnutia biskupa Janoša Hama v Turie Remetách bola zriadená rímskokatolická farnosť. Po zatvorení miestnej oceliárne väčšina zamestnancov opustila dedinu a preto existencii miestnej katolíckej komunity hrozilo zaniknutie. Nezávislosť farnosti bola v tom čase iba formálna. Bohoslužby sa konali v malej kaplnke. Rímskokatolícky kostol v Turia Remetách bol postavený v roku 1885 a fungoval až do roku 1961. Za čias totality chrám bol zavretý. Až v roku 1989 veriacim sa podarilo vrátiť kostol cirkevnému spoločenstvu. V roku 1996 bolo postavené nové krídlo kostola. Chrám je zasvetený svätému Jurajovi. Jazyk liturgie slovenský a ukrajinský. Práve takéto údaje o farnosti a kostole v obci Turia Remety nachádzame na stránkach schematizmu Mukačevskej rímskokatolíckej diecézie. Kostol v Turia Remetách bol postavený v roku 1885 našimi predkoviami. Myslím si, že to postavený nielen pre nich a pre ich budúce pokolenia, pre nás, aj našim deťom, vnúkom a ďalej. Ak hovoríme história, neľahká bola história. Ako to sa stavilo, neznáme. Ako to sa chránilo, neznáme, no pamätám,
50., 60. roky, 70. minulého storočia. Tedy som bola ešte malinká, tedy sme s tými staršími ženami, ktoré už odišli. Je to Kajzerka, je to Gajdoška, je to Emči mama, je to Terečka i iné. Upratovali tak, ako teraz se upratuje. I pamätám, že každá sobota bola naša dať do poriadku všetké vázy. To sme išli do riky, umývali, tu tie devčata, čo tu žili. Išli sme, zbierali kvety do Magoriči, ľudia prinosili a mi to bola naša starosť. Každá sobota bola naša, tým dať do poriadku. Tie všetky, čo tu sú domy, tu boli deti. Samkové, Bukovinské, Novotné, Tyglovci a Gajdašové, Jaršišové. Tu sme sa bavili, tu sa deti bavili, tu sme hovorili, rozprávali, tešili sa, tu sme vyrosli. Sovietská vlast, jak prišla, dotvorila to, no my chodili do Peričina, do Užgoroda, tam sme, tak sme sa trápili, no ale sme Boha nezabúvali. Skoro 30 ročia v chráme v Turie Remetách sa nekonali bohoslúžby. Pani Mariana Hapaková spomína, že prijať prvé sväté prijímanie ešte stihla v rodnom kostole, ale sviatosť manželstva musela prijať tajne v Perečine. To bol rok 1969, pretože nemož bolo. A mama mi hovorila, cecko, budem mať hriech na duši, chcem, aby ste sa prisáhli. Hovorím chlapcu, mama to chce, no ak sa tati tak bude. Krst môjho prvého syna tiež bol v Perečine, pokrstil ho otec Horvat. Ja som bola v zamestnaní v Poroškove, tam som učila a mama vzala decko na ruky a povezla do Perečina. Kostol bol zatvorený, preto tak ono išlo. Bol zatvorený 29 rokov. Boli ťažké chvíľky, ak si spomnem, pretože o tom, aby kostol pracoval, všetkých snívali staré ľudia. Situácia sa zmenila až koncom 90. rokov s príchodom na Zakarpátsko mladého rímskokatolického kňaza otca Petra Žarkovského. Pamätám, že on tu prišiel až v 89. roku. Prišiel do nás, my jak raz tedy vybavili papíre na odkrytie kostela. I on ešte s nami všadzi chodil, pomáhal nám toto všetko, kde trebalo ísť, to všetko podskazoval, kde trebalo ísť. No potom s nami gotovili odkrytie našeho kostela. Turie Remety je taká živá parafia, veľmi dobrí ľudia také, že oni obetávajú také. Oni chodili každú nedeľu do Perečina na Svetu omšu v nedeľu. Keď som tam slúžil v Perečine, to oni vždycky priježdžali, plno ich priježdžalo, autobusami, kto jak, čo, prichádzali do Perečina na Svetu omšu. No i tam bolo také dva muži, také aktívni veľmi, hovorí, že v nás je kostol, všetko, ale tam zrobili z neho ZAKS, rozpis manželstva, také civilné. Vot, zavrete je, ne dajú nám. No ja poviem, že si treba písať, treba bojovať, treba starať sa, aby už teraz prichodí čas, aby si naspäť. No i oni tiež, oni o rok neskôr, potom v 90. roku, dostali naspäť ten kostol. No i teda ja im zháňal všetko, čo potrebujete do kostola, bo tam oni nič nemali. Tak, také na šťastie bolo tiež, ja bol v tom čase u Medžugorje s biskupom. A nám tam darovali nejaké forinty maďarské. Tak sme išli po ceste a za tieto forinty nakúpili sme sviečníky, kríži a všetko, čo to treba bolo do kostola tam. Takže som privezol do Turie Remet, do kostola, tak zrobili sme oltár, tam všetko rýchlo, všetko. On bol pekne opravený, bo tam normálne fungovalo ako civilný taký úriad. Takže tam netreba bolo moc také veľa ten remont robiť, ale len vnútri všetko také obnoviť. Pán s vami. Čítanie zo Svätého
Maria, podľa Lukáša. Veľmi pekná tam jedna taká spomienka, že pravoslavný prišiel kňaz so svojimi veriacimi, so všetkými, prišli do nás na posviacku toho kostola. No a potom na vstupný deň, na budúci deň, pondelok, jeho vladyka pozval k sebe toho pravoslavného kňaza a jeho prepustil vôbec. A on pošiel do teda biskupa Semedia a on jeho prijal i on potom už ďalšie slúžil do konca svojho života už ako grekokatolický kňaz. Hneď po otvorení kostola v Turia Remetách sa začala aj práca s deťmi a mládežou. Spomienky na detstvo práve sa viažu na kostol. Práve vtedy otvorili kostol, keď som mala 10 rokov. No moje detstvo prešlo v kostole. Akurát otec Peter Žarkovský, prvé sväté príjmanie, to tiež je s ním poviazané. V 1990 roku na nebovzatie Pane Márii, to bol taký pekný sviatok, my sme tedy mali prvé sväté príjmanie. To bolo akurát prvé sväté príjmanie po otvorení kostola. História a život mnohých rodín v Turia Remetách sa spája s kostolom. Patrí sem aj rodina Dorošových. Môj detko bol kantor, otec bol, no i teraz, odkedy je to otvorený, ja to už 20 rokov, jak minulo. My sme počínali otcom Žarkovským. Vás ťažko bolo, no ale ten kostol už taký šumný, že až raduje sa srdce, že to tak nám podarilo sa. Veľa sme vojovali, do partii chodili, aby nám toto otvorili. No a nakoniec tak i bolo. Boh pomohol nám. OCSK. Cudzí mobil. Haló? Maťa, volal vám niekto z utajeného čísla? Kto by už mne mohol volať? Čo tu obchenduješ pri mojom telefóne? A či je to zakázané? Všetci to tak robia. Požičajú si mobil a tomu druhému čítajú správy. Píše vám nejaká Katarína, že či vám nechýbajú kolesa od káričky. Kolesa od káričky? U nej ste predsa včera taniere vypaľovali. Vypaľovali? Katarína. Katka. Kaťuška. Jamo, dože mi ešte dojde z hlinu. Nech vyrobím niečo špeciálne. Baťa, dostali ste video do mobilu. To bude od Katky. No, však sa prekvapíš, aký chrumkavý medovník sme ti vypálili. Jano, hovoril som, aby si si nevylámal zuby na mobile, čo ti nepatrí. Dvíhajte iba svoje, hovorí, a nečítajte správy, ktoré nie sú určené vám. Každý má právo na svoje súkromie.